Ahoj, volám sa Timea a som človekom s mnohými radosťami, ťažkosťami, no aj s mnohými zdolanými prekážkami a mnohými víťazstvami, na ktorých som stále viac vnútorne rástla a silnila. Vítaj v podcaste, v ktorom sa otvorene rozprávame o tom, ako to naozaj je, keď sa ti zrúti svet. Možno tých zlých chvíľí aj v tvojom živote ako si veľa. Jeden problém vyriešiš a ďalšie dva na teba padajú. Vítaj v mojom svete. V tomto úvodnom podcaste ti chcem povedať dôvod, prečo som sa rozhodla vysielať podcasty. Napriek tomu, že verím v dobro, snažím sa oň a rozvíjam v sebe dobré vlastnosti, stále prichádzajú do môjho života udalosti, s ktorými som nikdy nerátala a ktoré ma prekvapia